Dobrý večer všetkým divákom tu v divadle L+S a krásny dobrý večer aj všetkým divákom Jednotky. Z pohľadu názvu našej relácie sú moji dnešní hostia veľmi výnimoční, pretože chodili spolu na základnú školu, chodili spolu na strednú školu, v podstate chodia spolu celý život, čo sa týka samozrejme práce, spolupráce, cestovania, priateľstva, ale oni nie sú výnimoční len z pohľadu názvu našej relácie. Samozrejme, oni sú pre mňa dosť výnimoční, pretože pri týchto dvoch pánoch by som si mohol povedať, že chcel by som vedieť písať také texty a chcel by som vedieť skladať takú hudbu. Prichádzajú Boris Filan a Pavol Hamel. Ahoj. Ahoj. Nech sa páči. Dobrý večer. S týmito dvomi pánmi to je trošku obťažné, pretože každý z nich je tak známy a tak bohatý, pestrý a život a všetko, čo urobil, že stačila by na každého jedna relácia a musíme to vtesnať do jednej. Takže ja by som povedal, že musíme byť veľmi striktní. To znamená, poďme po tých našich témach. Chodili sme spolu na základnú školu. Neboj sa, ja som si pripravil ťahák. A na tom ťaháku mám napísané, čo nesmiem hovoriť. Čo som už povedal aspoň 100-krát, áno. To sa vždycky pozriem a poviem, nie, túto príhodu už som... A to je ten ťahák, ktorý si dal aj mne? To je ťahák, čo musím zabudnúť. Lebo jeden ťahák dal aj mne a teraz som v rozpakoch, či mi to napísal preto, aby som sa ho to nepýtal, alebo pýtal. No a teraz ja čo mám robiť? Lebo ja budem ako vždy v škole odpisovať, áno? Tak, vieš, môžeš sa do toho pozrieť... No počkaj, daj prvú, čo tam máš. Daj prvú, čo nesmiem povedať. Áno, to je čo? Černoch v Paríži. No ste počuli niekedy od neho Černoch v Paríži? Zážitok. Počuli ste to niekedy? Nie. Keď dovolíte, ale poznáte ten zážitok? Keď dovolíte, tak musím začať iným v Paríži. Aby ste vedeli, že Palo je môj najlepší kamarát, strašne rád s ním cestujem. Ale nie je to také jednoduché. Išli sme prvý raz do Paríža, prišli sme do malého hotelika, na 10. poschodí sme mali izbičku, Pali si otvoril plechovkové pivo, ležal na posteli, popíjal, ja som išiel k oknu, hovorím, Pali, vidíme z okna Eiffelovku. On hovorí, nevadí, môžeme stáhnuť rolety. Taký je on človek. Boli sme v Mexiku spolu. Išli sme po ulici a malé deti, 4-ročné, 5-ročné, mali také kusy nejakého cesta a na chodníku šúlali guličky a predávali to ako žuvačky. Pali si hneď kúpil 10. Ani to nepiekli? Hovorím, pre Boha, to nebolo celkom cesto z múky, to bolo z nejakej gutaperče. Fúha, no, to sa nepečí, to je pravda. Pre Boha, Pali, ty to chceš žuť? Že ne, ani ma nenapadne, ale mám rád, keď deti pracujú. Ja, no ale povedz ten Černoch v Afrike. V Paríži. Neviem, prečo mám v Afrike. Boli sme na filme Love Story a vracali sme sa neskoro v noci domov a v metre zrazu sme boli len my dvaja a jeden Černoch, veľký, ale s takou dýkou. A strašne čierny bol určite. Ale tá dýka nebola nič, ale mal strašný sopel. A toho som sa bál viac jak tej dýky. Ja to neznášam. Taký zelenač. A on videl, jak sa na ňo škaredne pozerám a začal nás naháňať. Naháňal nás po parížskom metre. Pod s tou dýkou alebo s tým soplom? S dýkou a sopel skryl ukázal, to bol prefikaný. On mal nejaký zlý úmysel s nami. Ďakujem ti teda za dramaturgický oblúk. Dostali sme sa teda na začiatok, kde sme chceli byť na základnú školu. Veď to som sa chcel opýtať. Na základnú školu my sme chodili. Áno, spolu. Od 3. ľudovej. Stále. No? Nie, že do triedy, my sme do tej istej lavice chodili. Vy ste sedeli spolu v lavici? A keď bol Boris Kore a ja som bol, to sme ako spolu blicovali, proste všetko. Pali to bol čistý jednotkár, ale ja som mával z ospevu 2. Ale naozaj sme boli dobrí žiaci, prekvapujúco. A po skončení ZD-šky sme vyštudovali špeciálnu triedu matematika, počítacie stroje na Juraja Hronca. Takže my sme boli kockové hlavy. Tak áno, ale na tej základnej škole teda by som sa vrátil k tomu, že boli ste jednotkári, to znamená, že vzorní žiaci ste boli úplne. Ja by som povedal, žiadne pestvá ste nerobili, že jednotkári sviniari. Prišla nás učiť jedna
1,80 m vysoká pani mala jeden prstník 5, druhý 4, drdol. Čiže postihnutá. Nie. Bože, Jak obdarená. No tak som myslel, no. Postihnutá krásou. Áno. A ona nás učila hudobnú výchovu a výtvarnú výchovu. A myslím si, že bola... To muselo byť, keď dirigovala, čo? Ona hneď začala chvíť do zareza. Výborná baba, len trošku exhibicionistka. Učila tak, že si sadla pred tie lavice a vtedy sa nosili minisukne a ona si preložila nohu cez nohu. Asi takto. Ukáž? No ale... My sme sa Sukňa bola po... Tak. Pokiaľ bola sukňa? No, nestaraj sa, poď. No, dobre. My sme sa s Palím stavili o to, či nosí nohavičky alebo nie. A to sme mohli zistiť len tým, že sme sa nakláňali a sme tak pod dlho katedru. Vieš si to pod katedru pozerali, až ona spravila hroznú vec. Obidvoch nás odtiahla k riaditeľovi a povedala, že sa neslušne správame. Z toho bol nenormálny prúser. Ten nám vynadal tak, ako nikdy ešte v živote nikto. Potom nás vyhodil a keď sme odchádzali, tak sme počuli cez dvere, jak je hovorí, ty krava, ale mohla by si nosiť tie nohavičky na vyučovanie. Na základnej škole, okrem toho, že sa naučíš malú násobilku, niekto aj veľkú dokonca, tak sa naučíš napríklad aj boskávať, alebo teda prvýkrát sa zalúbíš. Ale keď nerátame také tie materské škôlky, nezmyselná toto, prvá pusa napríklad, hej? Ste boli ja by som začal z iného alebo... konca. My sme mali takú triedu, kde sme mali spolužiaka vraha. Ale Pantl, no. A to bol náš spolužiak, on na fyzike, keď bol, tak učiteľka fyziky povedala, že Pantl, vy skončíte na šibenici. A tak aj bolo. On tuto, jak je starý most, tu bola ešte taká železnica, on také dve dievčatá tam zamordoval a to bol náš spolužiak, čiže my sme neboli až takí nejakí také biele ovce. Čierne sme mali aj medzi sebou. Tak ja som sa pýtal najlepší príbeh. Počkaj, tak pýtam sa na prvú pusu, vieš, ale že mal som spolužiaka vraha, ten zabil dve baby. Teraz sa bojím už pokračovať. Nie, ja poviem o puse. No. My sme bývali na Polnej ulici ešte s Lubošom Jurikom a tam sme mali práčovňu a z tej sme si spravili klub. A keď som mal 13 rokov, tak na Silvestra o polnoci ku mne prikročila naša kamarátka z vedľajšieho domu, Helena, a takého francúzaka mi vlepila, že hneď som mal v trenírkach priveľa pre jedného. A tak som sa čudoval, aký zázrak, že prvýkrát sa mi to stalo a ona zrazu ma odsotila a ušla, jak to ženy robievajú. A mne sa chcelo ešte by som sa bol boskával, tak som ju začal hľadať a tušil som, že som sa do nej zalúbil. Lebo láska to je trest za dobrý sex. A pre 13-ročného to už je sex. Našiel som ju až na chodbe. To je, pre 13-ročného je to niekedy aj dokonaný sex. No Ježišmaria. Tá jedna pusa. Našiel som ju na chodbe domu, boskávala sa s Lubošom Jurikom. Mne po prvom bosku zlomili srdce. Ja som takú mal spolužiačku, respektíve o triedu nižšie, Norika sa volala. Ja som zavolal na rande na Jakubovo námestie, to my sme volali Jakubák, lebo ja som sa tam narodil blízo a potom to bolo Leninovo námestie, teraz zase je to Jakubovo. A my sme sa tak pokúšali boskávať na také lavičke pred ich domom, ale jej otec došiel prískoro domov, jak sme vedeli mi odhadnúť. A ten, keď nás, mňa nie, ale ju tak zbil. To bolo také veľmi nepríjemné. To bolo nepríjemné. Takže odtedy sa radšej neboskávam a najmä nie pred cudzími. No tak to už vôbec nie. Chlapmi. My sme chodili, my to vždy hovoríme zo strany, že domu pionierov a Klementa Gottwalda. A tam bol výborný fotokrúžok a naučili sme sa také základy. Pali mal otecka strašne milého, príjemného pána, ktorý bol fotoamatér, mal čiernu komoru. Mali sme k tomu všetky podmienky a Pali aj časom veľmi dobre fotil. Môj otec, keď videl, že tým sa zaoberám, tak kúpil 8 kameru. A rozhodli sme sa, keď sme mali 14 rokov, že natočíme film. Otvoril som takú knižku, ktorú napísal Griffith a povedal, sú dve témy, dievča a puška. Pušku sme nemali. Dievča. Tak dievča. Ináč nepredpokladal som, že niečo iné povieš. Tak, to Puškin nech točí o pušku.
No a? Po vedľajšej triede chodila krásna, predčasne vyspelá Zdenka. Veľmi pekné dievča. Bola vyspelejšia ako tá učiteľka? Smerovala k tomu. Smerovala k tomu. A moja mama pracovala v Dome osvety, takže od 1. do 4. sme mali voľno, lebo ona bola v práci. U nás sme spravili také štúdio, v Zdenke sme uvarili kakao. Kakao? Vypratali sme oblačku, museli sme ju obmekčiť. Kakao je lepšie ako koňak, ináč. Keby si chcel... No v tom čase určite. Než tých rokoch. Kakao zohnať. Holandské. Vyprázdnili sme našu obývačku. Ty si bol kamerman. No tak áno. Lebo mal ty si musel byť režisér. Mal základne tej fyziky lepšie, vieš to. Nie, on režisér chcel byť vždy režisér. A Pali priložil oko k tomu hľadačiku, ešte to tak robil takým okienkom. A ono už sa začalo vyzliekať pomaly. Nezačalo. Ty si tam bol? Jak to predbieha? Tuším. Pustili sme nejakého Elvisa a ani sme jej to nepovedali a naozaj sa začala vyzliekať. A keď už bola v nohavičkách v podprsenke, tak Pali hovorí, stop, došiel film. To bolo strašné. To fakt? No a čo keď došiel film? Na čo si kričal stop? No teraz si to vyčítam už 40 rokov. To ti dopoviem. Presne to som povedal. Pre Boha, prečo sme ju nenechali sa vyzliec? A on hovorí, ale veď my to nerobíme preto, aby sme ju videli nahú. A som povedal, prečo? A on povedal, pre tú prču. A to je Pali, to na ňom milujem. Že nie preto, aby sme videli nejakú spolužiačku vyzlečenú, ale aby sme žili svoje spomienky. A preto s ním bolo fajn. Neviem v tomto prípade, či to nebola výhovorka, vieš čo. Ty jemu ako si vstupoval do života, čo sa lásky týka? Tak, že som ho prinútil kvôli mojej triednej láske, aby tancoval s jej najlepšou kamarátkou, ktorá má odkýbla bola o žiletku vyššia, malinká. No tak 1,40 m. 1,40 m. A to by skladná. A v tanečnej škole som ho prinútil ísť so mnou a tancoval s tou jej kamarátkou a tomu nikdy nezabudnem, Pali. Lebo vieš, to je vždycky tak, keď sú dve dievčatá spolu, tak jedna, ktorá tá pekná, tak tam má ešte takú kamošku, ktorá je o poznanie horšia. Hovorí sa, že má pekné vlasy. Tak. To babi si tak vyberajú asi kamošky. Chuť na túto, lebo to bol zamilovaný, že chuť mal, to je blbo, som bol zamilovaný do nej. Ale tá sa nepohla bez tej druhej. Tak ja som musel byť taký obranný manéver, som musel vždycky robiť, otiahnuť niekde, tancovať s ňou, však my máme obrovské zážitky z tanečnej školy. No ale keď už sme pri tom, ako to skončilo teda? No skončilo to tak, že Pali ten tancoval jak Fred Astaire, o tom ešte porozprávam. A ja som tancoval tak, že som sa musel posilniť v šatni, to bolo na jeseň, som vypil pol litra burčiaku a keď to som si Quickstep potom išiel iba, nie? Tancovali sme taký zvláštny tanec čaču. Podobné. Áno, ale ja som myslel, že až bude lepák, takže si priviniem tú lásku na srdce a že moje srdce prehovorí, ale ona bola o toľko nižšie, že mala ucho na žalúdku a neprehovorilo srdce, ale ten burčiak. A nemohol sa na to pozerať učiteľ tanca, Peter Baláš, a tak ma chytil za ruku a povedal, ja ti budem robiť partnerku. A pred očami tej mojej spolužiačky sme začali tancovať čača. On tvrdil do konca života, že ja jemu, ja tvrdím, že on mne. Niekto niekomu stúpil na nohu a pred tou láskou som spadol aj s tým tancomajstrom na zem. Pali, to bola ostuda, to bola ostuda, to bolo. Ten sa na mňa tak hanbil. Ale nie, však my sme z toho ale vyťažili z tejto príhody jednu senzačnú, možno najznámejšiu našu pesničku spoločnú. To je pravda. Učiteľka tanca zrejme, nie? Ale aby som to dokončil, aký je Palo tanečník, boli sme v Riu a tam sme zás s dvoma dievčatami išli do diskotéky, zoom. Ja odtedy netancujem, jak som spadol, ale Pali tancoval na parkete s takou babou, ktorá vyzerala, bola to černoška, a vyzerala ako keď sa chrt postaví na zadné nohy a je čierny. Krásna žena. Ty si mi ju znechutil si mi ju, po 30 rokoch si mi ju znechutil. No tak znechutil. Problém bol v tom, že mala také ďobaky, že bola čiernoška natretá na ružovo
Dobre, no. A Pali mal požičané taký moje... Michael Jackson to bol trošku. Taký milá bola, no. Ale zrazu prišiel čašník a hovorí mi, není ten tvoj kamarát zo São Paulo? Ako on. Áno. Ja hovorím, ne, on je z Bratislavy. Prišiel druhý čašník, není ten Kučeravý zo São Paulo? Ja som bol Kučeravý, aby som to tak nerozumiem, že čo. A sedel som chrbtom. A keď už prišiel tretí čašník, tak som sa pozrel, čo tam Pali vyrábal s tou černoškou. Boli zlepení jak 2 chleby s maslom. A hýbali sa, jak keď... No nenormálne. Počúvaj, toto je pravda sveta. To bol festival populárnej hudby. Tam sedeli všetci najlepší brazílski choreografi a o rok vznikla Lambada. To odkúkali od Paliho. Tak Hamel vymyslel Lambadu. No jasné. Poďme na strednú školu. To ste spomínali, že to bola aká matematicko-fyzikálna, kybernetická? Áno, Novohradská. No tak my sme hľadali tak jednu školu, čo nám je najbližšie k domovom našim bytom. Aby ste to nemali ďaleko. To je dosť dôležité, lebo vtedy sme nemali auta, ani nič, vtedy ani auta neboli. Lebo hovorím o 60. Ty si nebol na svete napríklad, nie? My sme maturovali v 67, čiže začali sme chodiť v 63. Nie? Vtedy išiel trolejbus jeden cez ulicu a to bolo všetko. My sme aj fotbal ešte mohli hravať na uliciach. Takže my sme hľadali takú školu, strednú, gymnázium sa to vtedy ešte nevolalo, kde by sme mali najbližšie, že to má logiku, nie? Aby sme ďaleko nechodili. A táto bola najbližšie, len malo to smolu, že tam fakt to bola matematicko-fyzikálna škola, to aj doteraz je Novohradská. Tak ale však neskúsime. No. Dobre sme sa učili, tak ideme tam. Tak sme tam aj došli. Mňa tam aj zobrali hneď do tej triedy také. Boris to mal trošku komplikovanejšie, lebo to bolo ABCDF a Ečka a Fka boli také trošku aj humanitárne, že tam aj dejepis bol, aj latinčina. Keby sa časom ukázalo, že teda im to nejde. To rozdelili na matematických géniov a dementov. Ja som bol v tej triede, kde boli dementi a Palo tam, kde boli géniové a matematicky. Ale ja som sa na prvej hodine prihlásil a som povedal, prepáčte, môžem ísť na toalety? Prešiel som po chodbe a do tej triedy, kde bol Pali, som vošiel a som povedal, dobrý deň, mňa sem poslali, že ja patrím sem. Nepovedala nič tá učiteľka. Ty si ostal v tej geniálnej triede, kde si bol ty, a teraz sa dostávame k tomu opisovaniu. Lebo to Poli mne spravil, aby sme zase sedeli spolu. No a to potom, ako si mu zase pomáhal, no okrem toho, že si mu tú pravdu ukazoval, tak aj zošity si boli dvaja. To by nebolo stačilo. Ešte pani profesorka Božutová, ktorá pochopila, že čo som ja zatiaľ mala rovnakého syna, výborného lyžiara, teraz výborného lekára, tá ma zachraňovala a Pali. Bez nich by som bol dneska nejaký bohatý mechanik, alebo stolár, alebo obchodník, ale... Alebo to, čo si, lebo to ti tak trošku iba pomohlo, však ty si sa veľmi tej matematike zase nevenoval, lebo on písal počas hodiny matematiky úplne iné veci. Ano. My sme napríklad mali toľko času počas matematiky, lebo on mňa to nezaujímalo, lebo som to vedel, a on to nevedel, čiže tiež ho to nezaujímalo. Čiže dvaja znudení žiaci v matematickej triede. No ale keď spomíname tie začiatky, to k tomu sa musíme troška povenovať, literárne, fakt začali tam, až na tej strednej škole, alebo aj predtým si mal nejaké pokusy teda literárne, nehovorím teraz texty, piesny, ale vôbec? Boris strašne veľa čítal. No. To je ako s tým začneme a potom chodil na ten basketbal, čo... Áno. A potom si povedal, že bude písať. Medzi tréningami vždy čítal. Ja som začal písať skôr zo zúfalstva texty. Lebo Pali sa dostal medzi hudobníkov, založili kapelu a už to bolo jasné, že on nebude so mnou hrať basketbal, že nebudeme na divadlo chodiť nejaké. To vyzeralo, že sa mi niekam vzdiali. A tak mi napadlo, že čo keby som napísal nejaký text. Nikdy som nenapísal báseň predtým, ale vtedy som na hodine biológie počas vyučovacej hodiny napísal text Balada o smutnom Jánovi. Dal som ho Palimu, boli sme na začiatku 2. ročníka. Pali to zobral, ja som to na druhý deň donesol opravené a povedal, neskoro už je to zhudobnené. A to sme dali potom aj na našu legendárnu platňu Zvonte zvonky, tam je Balada o smutnom Jánovi, to sa hrávalo, to bol jeden z našich takých... Zaspievaj nám kúsok, len tak, a kapela.
Pre tých, ktorí náhodou to nepoznajú. Na konci bieleho domu býval Ján, chcel nosiť kvety, nemal komu mládenec Ján. Smútok je večer, ostrý ako nôž a bol s ním Ján. Cez okno ošli pravda a lož, mohol si vybrať Ján. Asi to... No a čiže ty si na strednej škole vlastne založil... Už som bol Big Beaťák, áno. Big Beaťák? Áno. A tam už ste hrávali. Čo ste hrávali? Lebo ja som hrával na husle. Ja som to vyštudoval a som chodil do takého železničiarsky umelecký súbor, to bol taký folklórny súbor, kde sme hrali v orchestri, celá partia, tam sa tancovalo, spievalo, aj hral ten veľký orchester. No a my, priatelia z tej kapely, z tej folklórnej, sme sa dali dokopy niektorí a že čo, nespravíme aj nejakú gitarovú skupinu, však to sme mali v tej 15-16, oni mali 18, takže správame. A na pôde tohto súboru sme založili potom, ja myslím, že hneď to boli prúdy. No a tak potom vlastne sme začali, ako prvák už som napríklad hrával svojim tretiakom na maturitných večierkoch, na týchto stužkových a na tomto, no. No aby som sa vrátil ešte k tým teda spoločným zážitkom, niečo sme už začali ohľadne toho cestovania, nie len teda do rôznych krajín ako koníček, ale na hudobné festivaly. Ste spomínali, že spolu niekde chodili, takže... My sme boli na krásnom festivale, no? To bol festival trubadúrov, nie trubirohov, aby bol trubadúrov. To znamená, že ja som pri Španielke hral a mali sme jednu povinnú skladbu, zhodou okolností som robil, myslím, že už sa chlapec z detstva poberá. A potom nám poslali z ostrova, hovorím o ostrove Curaçao, to sú holandské Antily, kde tento festival sa odohrával. A oni nám poslali jednu pesničku v notách a taký text, ktorý sa bol v reči Papiamento. Papiamento. A tak sme to mali. To som musel naspamätať, či to si mohol znôť ako, nie? Nenaspamätať. Páli hovorí perfektne Papiamento. Papiamentsky hovoríš, áno? No. A si pamätáš, nepamätáš ten text? Nie, na tom ostrove sa hovorilo holandsky, španielsky, Papiamento a to je vlastne všetko. Aj anglicky trochu. Anglicky, no. No a čo chcem povedať, že sme tam došli, tak ja som to tak naučil, tú povinnú vec a teraz bola generálka po obede. My sedíme s Borisom, lebo tam nás bolo 35 účinkujúcich, z toho iba 3 z Európy, Poliak, Holanďan, lebo však na holandské Antily a my z Československa. Počujem však, ale Boris, toto je tá pesnička, to ja mám túto. Lebo pri tej španielke, pri tej jednej gitare sa to veľmi rozdielne nedá naučiť, keď dostane človek noty. Čiže plus, minus, sa to každý takisto naučí, nie? A toto bola taká hovoria, že áno, že to tak má byť. Všetci spievate tú istú vec. Čiže si predstavte jeden večer v jednom obrovskom divadle na ostrove Curaçao, kde všetci títo zahraniční účastníci spievali túto jednu pesničku pri gitare. Koľko vás bolo? 35. No a tak to aj skončilo. Ľudia sa ale tešili nehorázne, my sme nevedeli, že prečo. Potom došiel guvernér toho ostrova Curaçao, vyťahol z ľavovačku takú obálku s peniazmi, udelili prvú cenu. Zobral, kde je Holanďan? Holanďanovi dal prvú cenu, však aby to zostalo doma. A potom, aby nás naštval, on tú svoju, my sme sa potom dozvedeli, že to je jeho pesnička, ktorú on skomponoval. Osim Behilia sa volá. Osim Behilia. Sadol si za klavír a tú istú pesničku zahral na klavíri, on sám. A tým skončil celý festival. Išli sme k nemu domov, do jeho rezidencie, kde sme sa zabávali ďalších 7 dní. A to bolo veľmi krásne na tom. Čiže Curaçao, holandské Antily. Na tej recepcii sme chodili a tam boli veľmi zaujímavé, exotické jedlá na stoloch. A Pali hovoril, počúvaj, nedáme si hento Papiamento? Nazýval tie dobroty Papiamento. A vypili sme nejakú whisky a keď sme sa vracali do hotela, zrazu ku mne pristúpil taký človek, čo vyzeral ako fajčiarov prst. Taký hnedý, zohnutý, mal oslnivo žlté zuby a spýtal sa ma, či nechcem hašiš. A whisky vo mne povedala, že ešte som nikdy hašiš nefajčil, že to je dobrý nápad. No. A že za koľko by som teda zobral. A ja som si povedal, urobím Palimu radosť, tak som vyťahol asi $50. A hovorím, že tak ho daj. A on hovorí, že musíme ísť preňho. A vzdialil sa. A prišiel Pali a hovorí, že čo robíš? A ja hovorím, že kupujem hašiš. Pali stiekol z potu. A hovorí, čo blázniš? A hovorím, to je dobrý nápad. Pali odišiel do hotela, vrátil sa ten človek a hovorí, nemajú tu, ale vedľa je ešte lepší, poď. A vrátil mi tých $50. A takto sme išli nocou a vždy si tie doláre zobral, niekam odišiel, vrátil sa. Vošli sme do jedného domu, tam spali ľudia na zemi, jednému som šlapol na ksicht, ale on bol černoch, to nevidíš po tme.
neuveriteľne sa potil človek, ja som sa potil on od strachu, ja tiež trošku od strachu, ale aj od nadeje. A snáď to trvalo 2 hodiny. A potom ešte raz mi povedal, že prosím ťa, daj mi tie peniaze, už boli mokré, jak maratóncov, suspenzor v cieli. Som mu ich podal, sadol som si a zaspal som. A keď som sa zobudil, nevedel som, koľko je hodín. A tak sa mi zdalo, že už by som sa mal vrátiť a išiel som peši k tomu hotelu, až ma policajti našli Pali. Zverboval policiu. Našli ma policajti, odviezli ma do hotela a keď ma doviezli k tomu hotelu, tak som sa im vytrhol a začal som utekať. Som hovoril, pre Boha, ten chlap s tým hašišom tam určite čaká. Ale nepustili ma. Zvláštna nenásilná metóda, ako okradnúť človeka. Nie? Áno, a taká rýchla. Taká, že vlastne aj on bol vlastne slušný. Bolo to dobrodružné. On nás rovno nezabil, nevytrhol nám to. No, tak si plaškoval s nami. Zažili ste dobrodružstvo, ty si aj zdriemol pri tom vlastne. A zobral ti 50 tých $. Ja mám takýto sen, že jak zrušili tie záchytky a už nikde neexistujú, že niekedy v živote, keď budem mať ťažkú chvíľu a budem mať nejaký záťah a budem už 5. deň niekde chodiť a už nebudem mať ani korunu a bude mi zle a budem mať depresie, tak tá nová záchytka, taká tá už kapitalistická, niekde nájde Paliho Hamela, nasadia ho do vrtuľníka s tou termovíziou a začnú ma hľadať nad Bratislavou. A keď ma lokalizujú, tak vypustia Paliho na padáku s fľašou whisky v ruke. Tak. A Pali sa znesie tam do tej krčmy, kde ja sedím celkom zničený a povie, Boris, tu som. To je môj sen. Borisku. Borisku. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia príhoda? Zábavná musí byť. Nie. No tak on chcel odo mňa otázku, že aby som mu dal. Na to sme sa dohodli, ja to prezrádzam. Áno. Lebo pre niekoho je to, vieš, pre niekoho je to taká čudná otázka. A ktorá je tvoja najobľúbenejšia pesnička? No, vieš, alebo príhoda? Nie. Ide o to, že ja som zberateľ príbehov. No. A pretože sa tým aj živím, tak úžasne viem oceniť, keď niekto prinesie príbeh, ktorý má v sebe nejakú silu. Napríklad náš kamarát je záhorák, zomrela mu na záhorí teta a prišiel na pohreb a na kare mu hovorí jeho bratranec. Ja nikdy nezapomenem, jaká tá teta Francka býva dobráčisko. A prečo? No jak mi robila tí voňavé chleby. A hovorí, piekla ti chlieb? Že ne, ale keď naši majú nočnú, tak ma nechali u ní a ona vždycky vybrala z ujetnice uzené, odkrojila kus, dala medzi 2 chleby, zabavila to. A ráno, keď som išiel do školy, tak to uzené vybrala a tí voňavé chleby mi dala ze sebou. To je úžasné. Druhý príbeh, ktorý je strašne pre mňa poučný. Vtáci sa dohodli, že urobia preteky, že budú pretekať z Bratislavy do Senca a späť. Sova to odštartovala a o pol dňa už všetci boli v cieli, len holub nikde. Hovorím, preboha, že kde je holub? Poďme ho hľadať. Niečo sa mu stalo. Tak vyleteli a vidia, jak holub si kráča po diaľnici. A hovorí, že holub, kde si, že my už sme dávno boli v Senci a už sme aj prileteli späť. A on hovorí, ono sa letelo? Pali, musím sa aj teba opýtať. Vieš, tvoja najobľúbenejšia príhoda, keď už sme v takejto téme. Máš obľúbenú príhodu svoju? Ja nemám obľúbené príhody, lebo za prvých aj neviem rozprávať. Ja som skôr za situačné, nejaké jemné, nuancy, také tušené len pointy. Niečo také, že pointy, ktoré vystihnem sa práve pri situácii, ktorá Pali je geniálny kibic. Ale príhody, no tak... No, príhoda je to, že sme boli v Erohačku a Milan Lasica sa zohol a vypadli mu okuliare na zem a rozbili sa. A Meky Šbírka hovorí, Milan, to boli tie imidžovky? To je mini príhoda. Tak ja mám skôr také, že Ježi, aký máš fajn topánky, že to sú také do tanca na počúvanie. Aby som to moje poznatky nejak tak ukončil, tak mám jednu takú, keď som pozoroval na jeseň oblohu a vidíme, sme sedeli niekde s Borisom a teraz
krdle sťahovavých vtákov odchádzajú, nie, ako lastovička, všetko, bociany a tak. A ja že hovorím, to, že odlietajú, to chápem, ale na čo sa vracajú? Boris Filan, Paolo Hamel. Milí diváci, a náš tretí host je Fedor Malík. Dobrý večer. Fedorko, ahoj. V podstate už sa u nás vítajte. Tak ja by som vás tak v krátkosti veľmi predstavil. Vy sa asi lepšie potom predstavíte sám. Vy ste vinár, ale aj spisovateľ, pretože o víne a o tom, čo s tým všetko súvisí, ste napísali veľa kníh, publikácií. A ste aj profesor, doktor. Čo to ešte všetko? Aké máte všetky tituly? Modran. Áno. Ale profesor teda ste čoho, aby sme vás predstavili tak presne, že čím presne sa zaoberáte? Kvasná chémia a bioinžinierstvo, dnes biotechnológia, ale tá úzka špecializácia je enológia. A enológia je veda o víne. O víne. Čo je vám dvom veľmi blízka téma, by som povedal, však nehovorím tá nehovorím tá enológia, ale to víno určite. Na začiatku musíme povedať, ako vždy, keď prichádza ten tretí host, že čo on má spoločné s tými dvomi hostiami, ktorí sú tu ako prví. To povedali na začiatku. Ale keby ste povedali teda o nich dvoch, že čo vás spája, kde ste sa zoznámili a teda čo tak spolu pri tom vínku robíte? No v podstate spojilo nás víno a moja láska k umeniu a jednak spisovateľskému aj hudobnému. Ja mám 6 rokov, Pálko, to ty nevieš, mám 6 rokov hudby na klavír. Ale hambím sa povedať, že dnes nezahrám ani rozkladnú C-dur. Takže klavír tu nie je, hrať nebudem. Nebudeme vás nútiť, nie. A u Borisa obdivujem ľahkosť písania a texty. Mnohí mi vyčítajú, že ako vedec, ako profesor chémie sa dnes viacej venujem písaniu, žurnalistike a spisovateľskému umeniu. Len Boris je teda o čosi mladší a mrzí ma, napísal o jednu knihu viac. Takže ja teraz budem doma a budem ťa naháňať. Chcel by som sa opýtať, že teda je to fakt taký rozdiel, akože dobre, nehovorím, že zlé víno, hej, akože úplne nejaké patoky, o tom nehovorím, ale existuje nejaké slušné víno a potom existuje strašne dobré víno, ktoré ale nikto okrem vás nerozozná. Má to nejaký zmysel v tom vinárstve? Nie alebo ako to je celkom pravda. Všetky vlastnosti vína, jeho vzhľad, jeho vôňa i chuť sú kvalifikované istými vlastnosťami. Excelentné, veľmi dobré, uspokojivé, neuspokojivé na elimináciu. Čiže eliminovať. Ono je to s vínami ako so ženami. Idete po obchodnej ulici a priemernú ženu za tou sa neotočíte. Ale za krásavicou zastanete, hoci máte 60, otočíte sa a pokrútite hlavou. Ja nie, aby si nemyslela. No, vy nemáte 60 ešte. Ale napríklad, čo sa týka akože drahých vín, nie je to blbosť, že proste fľaška vína môže stať 20 000 korún? Mnoho razy je to pohľad snoba a prehnané. Ja to som mal skôr na mysli, že proste, kopu že ten dobrých rozdiel... vín medzi tými lacnejšími vínami. Povedzme si, tí špičkoví svetoví výrobcovia nedávajú svoje vína do súťaže, lebo tam by to víno mohlo prepadnúť. Oni si to vypijú sami doma v kľude. No, nevypijú to. Tých snobov a bohatých ľudí je strašne veľa a len nedávno bola skupina slovenských podnikateľov vlastným lietadlom v Bordeaux a kupovali... Takže v Bordeaux, áno. A kupovali drahé vína? No, a kupovali vína ktoré nie sú 1000, 5000, 10 000 eur za fľašu. No, ale to je blbosť, nie? Tak víno nemôže toľko tak stáť. Majú jachtu, majú triskáč, majú vily. No čiže nie, aby som to uzavrel, to čistá snobárna. Nemá to teda s vínom nič spoločné. Má? Tým nechcem ubližovať samozrejme niektorým skvelým vínam, ale... No dobre, ale nemôže toľko stať aj skvelé víno. Môže? Nie je to akože... Čo v čom je také výnimočné to víno, že je jedna fľaška na svete? Alebo viacej, nie? Každé víno má svoj život.
My žijeme svoj život podobne ako vínu a k vrcholu dochádza v závislosti od jeho chemického zloženia, odkiaľ pochádza, ako bolo robené po niekoľkých mesiacoch alebo rokoch. Sú výnimočné červené vína, ktoré vyzreli vo výnimočných podmienkach, v dobrých barikoch, z dobrých rokov, ktoré nás môžu prežiť. Ale to je skutočne výnimočné a také víno si zaslúži aj výnimočnú cenu. My sme vyrastli na kláštornom červenom, na tej sviečke, ktorú pilo celé Československo. Aké bolo dobre s kolou. Bolo to dohovorené ako všeobecne uznávaný úplatok aj riaditeľovi, aj vrátnikovi. Kláštorné červené. Keď si ju otvoril, týždeň tam mohla byť, nikdy sa nepokazilo. Jediný problém bol, že nikdy v tej istej miestnosti nebola fľaša a otvarák. Tam som zistil, aké ja mám mäkké prsty. Do akej spoločnosti si ty chodil, kde ostala otvorená fľaša týždeň? Aby sa to vedeli no tak to už bola... A ja? Jasné. No Borisko, lenže nepokazilo sa preto, že boli v jednej nádrži 2 lopatky kyseliny sorbol. Áno. Nie, sa nepokazilo preto, že sme ho celé vypili. Čiže... Áno. Toto je vysoké vinárstvo. Ja som mal starého otca vinára a mne sa páči žiť s vínom tak, ako mi rozprával môj kamarát Fero Hora. Že ráno mama prišla do kuchyne a hnevala sa na otca, že z neho cítiť víno. A on hovorí, Marienka, že nehnevaj sa, ale zišiel som do pivnice a pozdravil som. Hovorím, dobré ráno, vínko. A ono mi hovorí, pán bodaj, Ferinko. A ja sa opýtam, aké si ty vínko? A ono mi hovorí, ochutnaj, Ferinko. Tak sa žije s vínom. Prvorada je chuťom, ale teda, čo je taký základ? No, alebo rozdelenie také úplne jednoduché tých vín? Samozrejme, iné je, keď hodnotím profesionálne, tam musím tie svoje osobné veci ako si odložiť a iné, keď prídem domov, cítim pohodu a dám si niečo celkom iné. Výborné, moje! No tak moje je najlepšie, samozrejme. No ale teda by som sa vrátil k tomu hodnoteniu laickému. Subjektívnemu. Neobjektívnemu. Musí ten človek, čo si o tom víne vedieť, musí mať istý kontakt s prírodou, vedieť o tom, odkiaľ to víno pochádza, akými spôsobmi sa tvorí. Nepovažujem za skvelých vinárov tých, ktorí nikdy neboli vo vinici a fľašu vína ale nehovoríme teraz o víne, ale hovoríme o konzumentovi. Dojdem do obchodného domu, možno mi poviete, že tam dobré víno nedostať, ale prídem tam a chcem teda si kúpiť víno, čo mám urobiť? No najlepšie je, keď tam prídete s priateľom, ktorý víno trošku rozumie. Sám prídete. Nerozumiem sa tomu vôbec. Tak to je zložité. Predtým by ste si mali čosi prečítať. Ale ja chcem piť, nečítať. Tak potom si zoberte v tom regáli prvé zľava. Ale nie, ale ja chcem radu, že ako sa tam zachovať. Tak dá sa z tých nálepiek niečo vydedukovať predsa, nie? Strašne veľa mám peňazí. Aha, veľa peňazí. Ale v obchodnom dome nie sú za 20 000 eur vína. Neviem, podľa toho, čo ste v ten deň prežili. Prežili ste šťastný deň, smutný deň. No dá sa s tým debatovať. Dobre, prežil som šťastný deň a čakám návštevu. Kúp si nejaké malíkové víno, keď budú mať. To je problém, pretože moje víno dostať len v niektorých enotékach. Vyriešime to tak, že navštívite ma a pre tieto... Nie, ale potrebujeme divákom verejnoprávnej televízie, musíme divákov pravdivo informovať, keď príde do obchodného domu a chce si kúpiť slušné víno, čo má robiť. Má si všímať ročník, má si všímať kraj, odkiaľ to je, má si všímať čo? Mne je to veľmi ťažké povedať, pretože... Daj si pivo. Keď si také nerozhodný. Dobre, dám si tvrdé, ale potom budem strašne smedný a budem mať chuť na víno. Ktoré si mám kúpiť? No viete, ja mám ťažkú úlohu, ja nemôžem povedať. Najlepšie je bolo, kúpte si muškát O'Tonnell od tohoto a tohoto výrobcu a najlepšie zo Slovenska. No, a muškáty robia na Slovensku len dvaja. No, a nevyzradil som ich. No, a už to máš. No, čiže idete so zámerom do obchodu. Čiže idem do obchodného domu. Na muškát O'Tonnell. Do obchodného domu idem a keď kúpim muškát O'Tonnell, to je biele. Áno. Áno, lebo niekto nemusí vedieť, aké je farby. Keby ste chceli aby sme im povedali, viete, muškát O'Tonnell, aby nehľadali medzi červenými. Áno. No. Čiže muškát O'Tonnell, biely, od jedného z dvoch výrobcov, keď kúpim, neurobím žiadnu chybu. Ani keď mi nebude chutiť. No a ak chcete červené, tak nehľadajte v regáli tramínov červených. To je biele tiež. To
To je tiež biele. Áno. A má taký podozrivý názor. Človek by si myslel, že to je červené, však? No, polovica ľudí hľadá medzi červenými tramín červený. Vieš, ešte niektorých ľudí mete, že oni vidia na tej flaši, že ročník 2003, ale to je tam preto tá 2003, lebo on to v tom regáli, v tom obchodnom dome už to je 6 rokov. Už je to 6 v tej rokov. flaši, čiže to... Tak to nekupovať. To veľmi není dobré. Aj keď to vyzerá, že je to ročník 2003. Praktické rady. No tak ich dávam to znamená, praktickú v radu. zlom skladovaní, v obchodnom dome, ročník 1980 nie je dobrý. No tak taký tam ani nenájdete. Ja som našiel minule. A v sklade pohodenú V fľašku. regáli bol, som ich na to upozornil. Bohužiaľ, tak to... Že čo to stojí nie. toto veľmi vzácne staré víno? Kúkali trošku na mňa, potom zavolali hygienu. No, ale to je iná debata. Cestou sem som videl Madeiru v bratislavskom obchode. Madeiru ročník 1934. 1934, 590 Môžem eur. ti poradiť ja? Môžeš. Nie mne, ja Keď divákom... ideš do obchodného domu Áno. a chceš nejaké víno na večer, nekupuj lacnejšie ako za 200. No, Keď to máš sú rady. kyselinu, Na čo tak som ja si sem odborníka kúp volal, ja neviem. červené Stačí zavolať? a pokiaľ možno si kúp slovenské víno. Pretože o tom Ale červené jedino sú dobré slovenské? sa dá s určitosťou povedať, že ti neuškodí. Všetko ostatné sú nejaké umelo vyrobené vína. Ak toto chceš, ale... Umelo vyrobené, to z čoho vyrábajú? To nie je z hrozna? Tak Do preháňa všeličoho. zase, to je jeden námet Určite na tam dosť veľa jeho mužtu tam knižku. je. Určite, hroznového, ale- Jediný, kto môže vyrábať takouto polosyntetickou cestou, sú Angličania. Títo majú zakotvené aj v legislatíve, tam je English wine No tak a tam je British. hlásov, ako oni potom... No to nemajú nerozoznávajú 800 hektárov tak, no. viníc, ale Áno. môžu vyrábať aj z dovezeného, zahusteného muštu. Ale na etikete musí byť napísané British wine. A každému je jasné, že je vyrobené z prekvaseného, nariedeného hroznového muštu. No a ako je to s tým ešte na záver, ako je to s tým burčiakom? To by som chcel vedieť. Nekupovať, však? No, Pri ulici taký fajný. Ja burčiak Jak vždycky. nenávidím. Nenávidíte? Nenávidím, nemám ho rád. A keď sa ma novinár spýta prečo, tak poviem, nemám ho rád. Barbary pijú. Nie, ja ho nemám rád z etických dôvodov. Áno. Z etických. V jednom decilitri burčiaku sa stávate jeho vypitím vrahom 5 miliard kvasiniek. Máte nejak blízko k tým kvasinkám, alebo... No to je celý môj život, samozrejme. To tak osobne beriete, Zavraždiť viete, to 5 ako- miliard kvasiniek 2 hltmi, to je... Tak to áno, lebo to z je tých kvasiniek sa neetické. môže vyvinúť... Čo? Kadečo, hej. Pitie môže byť zdravé na mnoho spôsobov. Ivan Mládek výborne maluje, ale iba nápady má dobre. Maluje to zaňho jeden muž menom Mysliveček. A ten toľko pil vína a všetkého, že mu to lekár zakázal, povedal, a týždeň vôbec nič a prídete na rentgen. Ale on sa po týždni dostal k nejakému žúru, na takej žúrke tak pili, že nad ránom v jednej kávovej šálke boli drobné mince, on si nalial červené víno a vypil to, ani si to nevšimol. Pondelok mu lekár hovorí pod rentgenom, pane Mysliveček, a co ty peníze ve vašem žalúdku? A on hovorí, to je pro vás, pane doktor. Aby som sa vrátil k tomu burčiaku, uzavriem to tak, že zase od vás nedostanem odpoveď pre divákov verejnoprávnej televízii, či si majú kúpiť akej farby burčiak, ktorý je pri ceste, alebo že ho nemajú teda vôbec kúpovať. Nie, nech si ho Čiže nekupovať. rada je, nekupujte to. Nech si kúpia radšej Chardonnay. Toto ste chceli počuť. Prídem do obchodu, kúpim si Chardonnay. Chardonnay je z Kalifornie, Chardonnay-mánia ovládla svet, ľudia blbnú, každý chce Chardonnay. Je prospešné zdraviu, zrejme. Píte vína, vy ste o tom aj knihu napísali však? No, tak... Alebo teda ste sa toho nejak dotkli? Aby nás zase nepokutoval nejaký zdravotnícky Propagácia dozor. alkoholizmu? Nie, Áno, nie. tak To mi... treba, Zdravotné pitie vína? treba povedať, že in vino morbidus, vo víne je aj smrť. Čiže ak odporúčame výskumy dánskych biochemikov, dámy 1,5 deci vína denne a páni 2 deci. Akého? Kvalitného, to je jedno. Kvalitného. No ale je rozdiel medzi bielým a červeným snáď, čo sa týka nejakých tých zdravotných látok. Nie je? Tak v podstate ako chemik musím povedať, je antokianínov je viacej v červenom a tie majú obranný mechanizmus. Antokianín. Áno, zabraňujú ochoreniu voči rakovine, srdcovo-cievnym ochoreniam. Takže zdravšie je to červené, ale môj žalúdok už nemôže. Ty, biele či červené? Tak ja to mám ešte z mladosti.
Bár, aké hlavné, že je. No, Fedor Malík. No a to vždy na konci naše talk show zaznie pekná pesnička, no kto iný sa o to samozrejme postará. Dnes no, ty by si sa mohol. Ja nie, aj keď som prespieval niektoré vaše piesne veľmi rád a veľmi sa mi páčia. Zaspievaš samozrejme ty a aby sme to tak nejak... Tak dobre tu bolo. Tak dobre tu bolo. A bude ešte lepšie, pretože mne sa páči veľmi jedna tvoja pieseň, to je taká trošku staršia. Myslím, že sa sem celkom hodí a volá sa Mladosť. Mladosť je krásna choroba, z ktorej sa každým dňom trochu uzdravujem. Mladosť to nie je len bez vrások tvár, v občianskom zápis, že máš rokov pár, len krásny pocit, že všetko už vieš. Krajina lásky, kde túlať sa smieš. Mladosť je nádej a je niečo viac, viac ako snívať, v oblakoch bývať, v noci sa dívať na mesiac. Vieme byť vážni a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov čas. La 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 la. Na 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 na. Mladosť to nie je len bez vrások tvár, v občianskom zápis, že máš rokov pár, len krásny pocit, že všetko už vieš. Krajina lásky, kde túlať sa smieš. Mladosť je nádej a je niečo viac, viac ako snívať, v oblakoch bývať, v noci sa dívať a na mesiac. A vieme byť vážni a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať, vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov čas. Vo vlasoch hviezdy a dni plné krás. Mladosť je zázrakov čas. Mladosť je zázrakov čas, že?